Takže čaute ľudia, moje meno je Mitrival a ako môžete vidieť, tak som si zmenil pozadie hlavnej nabídky. Páči sa mi to takto proste viac Miráž. A ešte čo mám nové je hudba. Vlastne je to Flashback Dance, už som ho raz mal. Ale teraz sa mi to nejak obľúbilo znova. Tak som si ju radšej vymenil za hentu, lebo už má henta, však už som ju počúval miliónkrát, tak už si proste som si povedal, že si už vymením. Taktiež som si vymenil toto a viacej sa mi hodí k inventáru. Aj som si tam hodil nejaké tie samolepky, aby sa mi to tam tak hodilo. A taktiež som si urobil craft na toto AKčko. Má ho aj kamarát a tak som si ho robil aj ja, lebo už som ho raz mal a je to veľmi pekný craft. A taktiež aj na do Glocka. Už som ho tiež tak raz mal, ale potom som si ho nejak neurobil znova, tak som si ho znova takto krásne urobil. Každopádne Deagla si vymením o chvíľku, lebo to bolo na trade, kde som vymenil proste skiny, tak som si tam nejaký skiny proste dal, aby som aspoň mal nejaký, tak zatiaľ mám tento. Vymenil som si taktiež tohto, na trade, kde som si vymenil proste skiny, tak som si dal tohto, ale tiež je pekný, lebo sa mi páči. Tieto červené okuliare sa mi tam veľmi páčia, takže preto som si ho dal. A z minulého openingu ste mohli vidieť, ako mi popadali tieto krásne samolepky. Takže tak. A taktiež vám poviem nové prekvapenie. Ľudia, ja som D-rankol na Silver 3 a mne to trvalo 2 celé dni alebo ešte viac sa dostať na Elite Master, áno. Ja som Silver Elite Master, extrémne sa teším. A v tomto vlastne videu si ukážeme, ako som sa na ňo dostal. Ukážeme si presne tú hru, na ktorú som vlastne vyhral. A rankapol som, ale nebolo to také ľahké, lebo pozerajte, mal som 18 kg, on mal 4 typek, 18 kg som musel poťahať, bolo to akože veľmi ťažké, dosť, ale nakoniec ho mám vytúžený. Hral som s jedným kamarátom, tu sme prehrali jednu, tu bolo možno aj že 6 winov pod sebou, tak on to už prestal hrať, lebo už bolo vlastne už noc. A ja som si povedal však ešte nech idem, ešte to dám, ja sa nevzdám a pozerajte, nezdal som sa a dostal som rank up. A idem vlastne zapnúť tú hru, že vlastne ako som dostal ten rank up, tak sa pozerajte. Každopádne nezabudnite nahodiť ten odber, like, a budem veľmi rád, aj ten komentár. Tuto som vlastne ja. A ideme si pozrieť, ako som hral, no. Vlastne po tejto hre som dostal Elite Master. Bude to tam aj na konci pekne ukázané, tak idem sa vlastne aj sám zhodnotiť. Za myšku preč, tak videl som, že na long, tak som to tak trochu píkoval. Nikto tam nešiel, ako som išiel sem hore. Ja som si už toto video raz pozeral, ale chcel som to dať aj vám, aby ste videli, ako som hral. No toto som sa ani netrafil, toto som akože ja dokazil. Toto ste, ľudia, toto je najhoršie. To ste nevideli. Toto som spravil strašne zle, ale aspoň ten koniec bude dobrý, takže aspoň si to mám čím obhájiť. Idem. Bum bum, bum bum. Nava. Takže tak. Teraz sa neviem, čo som si... MP9 tuším som si zobral, áno. A uvidíme, ako toto vyhráme, či nie. Uvidíme, či to vyhráme, alebo nie. Nechajte sa prekvapiť. Každopádne je tu zapnuté aj, že aby ste videli. Ja neviem, kde sú. Len aby ste videli, že toto. Že kde sú a tak. To sa tu dá nastaviť, ale ja som si to takto dal, že aby som videl proste kde sú a tak. Ale nebojte, ja nečitujem. To len vidíte, keď si pozeráte vlastne video, ak ste hrali. Okej, som tam hodil molotov. Ja som ešte nevedel, že tam ide do apsov. Nevedel som nič. Vlastne ja som nič nevidel. Prvý kill. A druhý.
Poviete si, zatiaľ celkom chill, jaké easy sú. No, len sa pozeráte na túto hru. Pozerajte sa na túto hru, čo nám dali. Pozerajte sa, schválne, kúkajte. Ja že 3-0, že ty kokos, tu sa už nič nemôže pokaziť. Však sa ani do mňa nevedeli trafiť. No, schválne. Pozerajte na mojho teammatea. Pozerajte na mojho teammatea, ako dostane. Dostal. A teraz sa pozeráte na mňa, ako dostajem. Pozerajte. A ja že, čaute, dovidenia. To som asi prehral. Proste one tap s diglom, čaute na diaľku. A ja som si povedal, počkajte, musím to dať na mňa. Som si povedal, že ty kokos, že to už sa začína trošku zvrtávať. No a aj som mal pravdu. Takto. To som krásne využil. Takto. A on dám dal kill. Lenže on tam dal síce teraz killy, ale on dám 2 a už nebude dávať. Ja už som mal neviem koľko kilo, ale dokopy som dal 18, takže o chvíľku. Tuto to ešte si poviete, že 4-1, ty kokos, že pane bože, to už, čo to už, nič. Hen to bolo proste šťastie tá hlava, to si poviete. No lenže tak trošku to ani pravda nebola. Málo. Teraz to nebolo vidieť, ale ten môj teammate zabil toho jedného, čo mal low, len potom ten druhý ho dal vlastne s teroristov, takže sme to prehrali. Tuto je ďalšia hra. Tu som išiel na long, hej. A ja som mu niečo ubral. Pozerajte toto, pozerajte. Proste chlapec úplne, ty kokos, nevedel. Toto tuším by sme... Aha, nie. Tak ten mi dal dobrú hlavu. A vlastne takto dal aj druhého teammatea môjho. Dobre, preklikáme na mňa. Znova. No, a pozerajte, 4-1 a už 4-3. Aha, a úplne ty kokos. Takže ani neviem, či dáme na Petri alebo ready. Vidím, že tam majú akačka, tak fúha, nevím. Toto asi už nedáme, sa mi zdá. Aha, dobre. Tak som mu dal hlavu krásne. Aha, dobre. Tak to som ja dal, toto bola moja hra. Už tuto je 8-4 na kill, ja to dám ešte 10 kg. Ešte 10 kg dám a ešte možno nejaké asisty, chápete? Takže tu som držal takto bombu. Krásne. Samozrejme, no. Som zastrelil túto sliepku. Takto. Bum. Chápete? Ľudia, počkajte, videli ste to? Videli ste to, ľudia? Toto neviem čo bolo. Tento čo nám zandal, toto neviem čo bolo, ale dobre. Akože videl som, že to nebol nejaký aimbot, ale ty kokos dobre nám zandali, takže ja som si povedal, no pane bože, toto ešte bude ťažké. Tak som vyšiel teda na long. Krásne som ho vypol. A vypol. 6-4. 6-4 to už dotiahneme. To už pohodička. No len sa pozerajte. To ešte nebolo také. To som si zobral, M-ku, áno. Áno, to som mu kúpil Galil. Aby aspoň sme mali väčšiu šancu. Aby nemal toho meka.
sme išli na long, ja aspoň... A tuto tuším dám. Áno. Teraz zadu. On už dávno bol na šorte. A tu som ho dal, dobre. 7-4. A čo sa už môže... Reálne, že to už je výhra. 2 hry a vyhral si. No tak trošku sme to možno aj pokazili. Však uvidíme. Tam som hodil smoka. Molotov. Bum. On má extrémne low ináč, ten typek mal extrémne, stačilo by mu jedna strela reálne. Jedna strela, on mal jedno? On mal asi jedno hápko, nie? Hej, mal jedno. Bum, 8-4. Ty kokos, jedna hra sme vyhrali. No však schválne pozeráte sa. Remíza to je, lenže za remízu by som nemusel dostať ránka. To bolo moc riziko. A teraz sa pozeraj. Teraz sa pozeráte. Pozeráte, ja AKčko MK úplne, že ty kokos na vín. Ten tam mal Negeva proste. A teraz sa pozerajte. Ja ten teammate ma blokoval a som sa snažil strieľať do ňoho, ale proste 8-5, ty kokos. Pane Bože, no, je to tak. Je to 8-5 a teraz sa pozerajte. Znova to preklikám na mňa. Opa, tak. Takto. Má tam hodí molotova a teraz sa pozerajte. Presne vedľa. Ten typek má také šťastie. Presne vedľa. Ten môj teammate neviem čo robil. A tak som si povedal, že idem long, či idem upy. Že ho možno zachytím. Aj som ho teraz som mohol dať pár hlav. Toto mu tuším hlavu nedám, lebo on ma dá skorej s tým negebom. To už proste nebola šanca. Toto už proste. Vidíte, tu som ešte nemal ten krav na AKčku, len tú jednu samolepku. Vidíte, ja som proste pikol long a to už som dal 8-6. A už ste si povedali, že no dobre. Už si poviete, že už teraz to dáme. Však už v pohode 9-6 to vyhráme. No, uvidíme. Oni mali meky. Oni mali reálne... Nie, počkať, prepáčte. My sme mali meky. Takto my sme mali meky, takže nebola moc veľká šanca. Aha. Môj teammate už zomrel. Entem som nevedel, že mi ide upy. Enten je v upách. Bum. Ja som ho síce... A pozerajte teraz, pozerajte. Bum. 8-7 ľudia. A teraz sa pozerajte. Každopádne už viete, že som túto hru vyhrá, takže viete, že táto hra bude víťazná. Našťastie. Ale bolo to extrémne aj ťažké, ako si môžete vidieť. Ešte ten môj teammate vlastne zomre. Takže ja to musím tlačovať na výhru. Však proste sa pozerajte. Ten môj teammate zomrel a ja že, pane Bože. Jaj, počkajte, prepáčte, toto som ja. Takto, prepáčte. Ja som to dal, ale nevadí. Takže tu som dal jedného úplne vypol. Ten má akože ešte mohol dať, keby bol na nejakej pozícii. Proste 22 života. Akože má väčšiu šancu, ale idem. Bum. One tap, bum, čaute, 9-7. Ja že, ty kokos, že keď mi to dá rank up, tak ja nevím. Je proste výhra, znova 18 kg poťahané.
Tu ešte vidíte pravo dole Silver Elite. A teraz pozeráte, že aj to bude len Elite. A bum, Master. A ja že, pane bože, ja som sa nezdal a je to tam, je tam. Dal som ten Master. Extrémne sa teším. A čaute. Majte sa.